Takže ešte by som neprichádzal k niečomu takému, že by sme to definitívne uzatvárali dnes. Budete nejako komunikovať aj s cirkvami, lebo tam bol taký väčší odpor? Určite áno, ako my komunikujeme pri každých našich materiáloch so všetkými relevantnými hráčmi, takže myslím si, že aj v rámci cirkvi to bude. Tentokrát to už prejde? No ja neviem, aká bude politická vôľa, ale predpokladám, že áno. Ešte sa chcem opýtať, pán Kaliňák dneska bude viesť... Nie, pán Kaliňák, dobre. Pán Kaliňák dneska bude viesť vládu, zvládne to, alebo ako... A myslím si, že to nebude prvýkrát, takže to zvládne. Vy máte dosť informácií, alebo ste zvedali sa na to, ako kolegovia ostali? Mám nejaké informácie. Nemal by o tom pán premiér informovať? Napríklad ako pán Danko, ktorý... A čo by ste chceli vedieť? Že možno pána premiéra napríklad, že čo, že či bol ráno na záchode, alebo čo by ste chceli vedieť? Zákrok, dokedy bude v nemocnici, tieto informácie nie sú zatiaľ zverejné. Ja si myslím, že verejnosť má dostatok informácií na to, aby vedela, že pán premiér je v poriadku, že pán premiér sa vráti do práce a že operácia bola úspešná. A viete, to je každého osobná vec, akým spôsobom informuje o ďalších podrobnostiach verejnosť. Takže ja si myslím, že verejnosť má v tejto chvíli dostatok informácií o tom, v akom zdravotnom stave pán premiér je. Myslíte, že bude kandidovať aj o 4 roky?